Čaute, tak teraz som nahrával na YouTube. Teraz sa mi dáva hore jedno videjko, ale asi ráno to bude mať aj druhé videjko. Práve že som teraz v posteli, môžete vidieť. To je toto preto, lebo toto je môjho brata izba a tak teraz ja tuto spím s bratom. Ja mám veci postel a on spí tam niekde, vidíte. Tak práve že tu je môj psík Andy. Teraz spal. Zobudila som ho. Môj obľúbenec. Tak, spínkaj. Spínka, bába, spín. No tak, ako som hovorila na zača, Minecraft, keď bude dobre, tak robím pokračovanie. Potom, keby SimCity by som mohla. Také Piano the Toys a tak ďalej. Potom vám ukážem, že aké hry mám. Čiže podľa tom. Dobre. Tak zatiaľ, ahojte. Ešte od vás chce môj pes. On je zovať Andy. Som volá, že Andy. Však. Ahoj, Endo. Endo. Hop. Poď sem. No, ahoj. Moje jedlo hľada. Dobre, tak ahojte.